To, že si nechám urobiť prsia v svojich 36 rokoch, by som v živote nepovedala. Až kým som nezistila, že je to možné za 15 minút v lokálnej anestéze. Za pomoci mini-invazívnej techniky Mia Femtech. Do operačného traktu som vchádzala o 10. a odchádzam cca o 12. A ako je to možné? No future is now, poďme si to pekne po poriadku zhrnúť. Ešte predtým, ako som vošla na operačný trakt, sme si dali rýchle fotenie, kde môžete vidieť moje prsia pred. Hneď potom ma vymodili do takéhoto županu od značky Mia Femtech a teraz moje pocity pred. Čau. No čo, jak sa cítiš? Vôbec sa necítim zle, vystresovane, absolútne sa nebojím. Jediné, čo mi vadí, alebo z čoho som v strese, je, že som nepila vodu. To je môj cecok. Bude to úplne krásne, prirodzené, pretože Mia Femtech technológia je niečo úplne nové na Slovensku a robí to pán doktor Juraj Gajdoš, tuto na Košickej klinike NV. A bude to úplne krásne, prirodzené, podporené. Len tá prirodzenosť tých prs mojich bude podporená, takže vôbec sa nebojte. A práve preto som si vybrala túto technológiu, lebo je to prirodzené zväčšenie a uvidíte, že to bude pecka. Presunuli sme sa na predoperačnú miestnosť, kde som čakala na pána doktora a ten došiel a naznačil si všetko potrebné. Vyznačil si na mne rôzne symetrické body a takisto hľadal správnu rýhu, kde bude umiestnená jazvička. Ako môžete vidieť, bude to pod pazuškou, takže takmer neviditeľná jazva. Ideme na to. Už som pokreslená. S dobrou náladou vchádzam na salu a s dobrou náladou ma takisto vítajú. A to dôkaz, že počas operácií nie ste v celkovej anestéze. Áno, zatiaľ, čo ja tu rozprávam, už sa to deje pomocou týchto troch jednoduchých krokov. Sú to injekčné implantáty a zákrok je naozaj mini-invazívny. Tak skvelé. Dokonca som sa cítila podľa mojich slov skvele. Tu fotka s pánom doktorom a máme hotovo. Tu už som na pooperačnej izbe, kde som odpočívala tak hodinku a pol a potom... Áno, presne tak, idem domov, ako vidíte. Tak to je všetko z tohto výnimočného dňa. Doma ma čakal ešte takýto princess treatment a mala som kľudový režim. Ale nebojte sa, ešte mám toho veľa nachystaného, čo vám chcem povedať alebo ukázať.